Pomaličky. Tak, výborne. Otočím sa. Pozor, oprav sa. A šlapaj hore. Viac do predklonu, Adam, a pôjdeš rýchlejšie. Viac do predklonu. Pozor na kľúžel. Výborne, poď, poď, poď. Ďalší. Poď. Dobre, Robo, výborne. Aj, aj, aj. Stávaj, dávaj, ja opravím palicu. Dávaj, dávaj, za ním. Dávaj, predkon sa viac nahraný. Výborne, René, poď, poď. Viac od seba, pety, špičky. Tak, tak, výborne. Poď, poď, poď. Výborne, René. Záber, záber. Poď, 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 poď. Výborne, dobre, dobre. Poď, Jakub. Výborne, Maria. Super. Poď, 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 poď. Krásne. A teraz šľapaj. Hlboký predklon. Špičky od seba. Poď, poď, poď. Pety, pety spolu, špičky od seba. Tak, áno, áno, tak, výborne. A viac na hranu, viac sa predklon. Dobre, Maria, super, super. Poď, poď, poď. Poď, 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 poď. Super. Prišla si na to. Poď, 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 poď. Poď, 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 poď. Poď. Poď ďalší. Poď, Maria, super, super. Už nemáš veľa, poď. A ideš, poď, poď, záver, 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 už ju máš, už ju máš, už ju máš, prebehneš ju určite. Poď, poď, poď. Skoro určite. Oj. Poď, Olivia, skús dobehnúť. Dvorne. A ideš, poď, poď. Poď, poď, kúkaj tu, jak pridala, kúkaj tu napravo, dávaj, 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 dávaj. Poď, poď, poď. Dobre, dobre, Lukáš, dobre, dobre. Filip spadne, neboj sa, poď, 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 dobre, dobre, super, super. Poď, poď. Poď, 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 výborne, Lukáš. Super, super, jak ide, jak pila. Tak isto, super, výborne. Ej, ale na to ide, mám radosť. Gabika ide, výborne. A poď, šľapaj. Prebehni ju, skús... Skús, Gabika, poď. Nejde rýchlo. Viac rukami tak ako ona, skús. No, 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 už si pridala trošku, výborne. Dobre, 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 super. Super, kúkaj tu.
Viac dvíhaj nohy, Gabika, skús. Tak. Poď, poď. A poď. Michal, pridaj, neboj sa, zvládneš to, perfektne ideš. Perfekt. Poď, poď. A teraz obráca a dávaj na hrany. Predklon hlboký. Pety pri sebe, špičky od seba. Poď. Pety pri sebe, špičky od seba. Tak. Viac, viac kus. No, už si na to vyšiel. Dobre, výborne. Patrik ide. Super, Patrik, výborne. Poď. Poď, skús Michala predbehnúť, poď. Poď, Patrik. Patrik, poď a teraz makaj. Predklon, tak, výborne. A ťahaj, viac na hrany. Viac predklon. Poď. No. Poď. Poď, Marianka, nevadí, poď. Patrik, bojuj, poď. Ej, dávaj pozor, teraz som ho opravoval. Pomaličky. A ťahaj hore, chytro. Poď. Poď, Maximilian, o, už je tu, kúkaj tu. Poď. Dávaj, už ho máš. Poď. Už ho máš, Maximilian, poď. Ej, ale on už pridal, sa nedá. Pozor na kužel. Poď, zabere, Lanička už ťa bere. Poď. Na hrany, viac predko. No, chytila druhý dých. Dávaj. Dobre, poď. Poď. Poď.